Ak sa chcú traktorom či kombajnom dostať k svojmu pozemku, musia zaplatiť pokutu. Takáto situácia nastala pri dedinke Bugľovce. Statkárov, ale aj ostatných vodičov nahnevala zákazová dopravná značka. Podľa nich je cesta vyhovujúca, no jazdiť po nej nemôžu. Ľudia, ktorí chcú ísť do obce Bugľovce touto cestou 3. triedy, musia rešpektovať túto dopravnú značku. Neostáva im nič iné, len do obce ísť obchádzkou. Značka je tam kvôli prepadnutej ceste smerom na Trsťany. Tá je však až za odbočkou na Bugľovce. Preto miestni tvrdia, my sme cestu pokojne mohli používať ďalej. My ako poľnohospodári, ako sa máme dostať hore na svoje pozemky? Keď nás hore zastavia policajti, to je za 100 eur. A kto nám to 100 eur platí, hej? Ľudia blízkej obce v podstate majú dosť ťažený prístup domov a namiesto toho, aby fakt ju opravili, tak im dávajú pokuty. Chcela som sa vyhnúť zápche, tak som prešla po našej starej rozbitej ceste a dostala som pokutu. Tá značka si myslím, že z obce hneď je nepotrebná. Mohla by byť až hore po ceste starej, čo viedla na Trsťany. Naťahuje teraz správa ciest Prešovského samosprávneho kraja. Tá rozhodne práve o tom, či sa ľudia do obce a k svojim pozemkom dostanú touto skratkou. Rokovania bežia a skúsime nájsť riešenie. Slovenská legislatíva umožňuje pod zákaz jazdu dávať aj doplnkové tabule a na konkrétnom znení sa musíme dohodnúť. Ľudia z Bugľoviec tvrdia, že ak by dopravná značka bola umiestnená za týmto rázcestím, problém by bol vyriešený a po ceste by mohli jazdiť bez pokút. Stále zle na tom ostanú Trstenčania. Na opravu prepadnutého 100-metrového úseku správca cesty nemá peniaze. Ak chceme ísť napríklad z Trsťan do Bugľoviec, tak potrebujeme urobiť obchádzku 22 km namiesto 2 km. Klaudia Budzová, televízia Markíza.